Gráčovi, poď, ráňa ich tam! No, vytvor nejaký tlak! Vado, chci poslatý! Kalinkovoj! Dánko! Nejaci lopci, poď ho! Poď lopci na zem, ráka, nie zoľ ho! Poď, poď sa vám, preberi ale, preberi. Pokračuj. Poď sa vedel. Potlať sa! To je ona. Poď, Gigi, hľadaj si presto. To je ona, Dado. Mám Šimo, teraz ty Šimo zvykli! Do čo? Ale chcem ťa dopredu. Poďte vyššie, poďte vyššie. Gigi, hľadaj si presto. Dotlať! Pokračuj! Podoj, poď! Vadinko, sústreď sa proti. Poď, poď! To by loči vysoko, nikoho nedrží. Pokračuj! Pokračuj, Gigi ostaň! Posilaj! Pokračuj! Ešte! Poď, poď, roz, roz, kto je voľný! Poď, Tomi, môžeš ísť, poď vyššie. Thank you.
Pokračuj, pokračuj. Hľadaj Daniho. Poď, Rob! Hop! Pokračovať tu! Hop! Poď! Ešte! Poď! Poď, hore! Dobrá to by, výborná. Tomčo! Tam budeš! To je ťažká holka, poď to by, dávej, teraz dávej! Poď, dávej, dávej! Ešte! Matúš, si pravá obrana! Matúš! Pokračuj, dávej, pokračuj! Pozor, pozor! To je ona! Dobrá hra, dobrá, výborná. Hore, Tomčo, hore. Poď, pokračuj. Poď, dávej, dávej. Poď, dávej. Hej. Poď. To je ona, poď, pýtaj. Dado, stredový, prosím ťa. Neútočník. Išo, ale ide. A hlavu hore, dávej. Posúvaj si to, vynáraj si to. Leze postavený, všetci do stredu si to...